Vítam vás pri novom videu. Dnes poďme natočiť túto budovu, ktorá kedysi patrila Telekomu. Tak ideme sa to nepozrieť. Takže ľudia, nachádzame sa v tejto budove. Sa nachádzali kancelárie pre Telekom. Funguje tu asi aj výťah. Vyzerá to docela zajímavo. Ochranná stavba CO. Oh. Nahľadíme do tejto kancelárie. Táto miestnosť vyzerá celkom super. Takže dnes tu bude videjko z takéto zachovalejšie budovy. V tejto budove má ešte fungovať aj elektrika. Oh, pozrite sa na to. Toto vyzerá super. Táto budova Telekomu. Nové smerové telefónne čísla. To je nejaký trezor. Čisto nové funkčné stoličky, ktoré sú ešte v dobrom stave. Sú nejaké skrine. Ale sú asi prázdne, ako môžete vidieť. Aj tieto nábytok je tiež celkom nový. Podľa zvuku môžete počuť, že je tu nejaký senzor alebo alarm, ktorý vám za chvíľu ukážem. Ušvie recepciu. Vyzerá to tu všetko na novo. Môžete vidieť tento funkčný výťah. Takýto funkčný výťah som ešte v opustenej budove nevidel. Vyzerá to naozaj peckovo. Ale radšej do neho nebudeme vstupovať. Tu sú ďalšie miestnosti. Sekcia rozvoja konštrukcie sieti. Sekcia prevádzky sieti a IT. Tak, pozrite sa na to. Tu vyzerá peckovo. Tu zachovali nábytok a ostatné veci. Tu opäť ďalšia kancelária, samozrejme aj s nábytkom. Máme ďalšiu sekciu zriaďovania prevádzky služieb. Sú nejaké prázdne skrine. Takže môžete vidieť, že je to škoda, že táto budova je už viac menej vyprataná. A keď stále sa tu nachádzajú nejaké nové veci. Tak a tu môžete vidieť tento nábytok, ktorý je úplne nový. Všade prítomná funkčná elektrika. Kde je to písacie tabule? Tak a tu môžete vidieť starý nábytok, ktorý mali v týchto kanceláriách.
Pozrite sa na tie stoličky. Na kopec tých stoličok. Tu samozrejme stoly nesmú chýbať. Ani skrinky. Teda tu môžete vidieť tento starý počítač. Kokos. Takže v tejto tu je ešte stará tlačiareň. Táto budova je naozaj pecková. Tak tu môžete vidieť, že funguje tu ešte aj voda. Tak takúto opustenú budovu, kde funguje elektrika aj voda, som naozaj ešte nevidel. Je to totálna pecka. Dobre stoličky. Veľká. Má to mať 3 poschodia. Tu sú ďalšie veci. Môžete vidieť. Pečkovi zachovali urbex. Sa tu aj ukryt, ceukryt, ale má by byť zatvorený. Sledujte to. Vyzerá to úplne super. Fú, pozrite sa na to. Čo sme tu objavili? Tento obrovský diesel agregát. Stlačíme. Čo ti dá? Takže tu môžete vidieť takýto nový funkčný diesel agregát. Toto si môžete, sa nachádza tento celokryt, ale tento je bohužiaľ zatvorený. Takže tu sme sa dostali aj do akumulátorne. Toto je veľmi dobrý uhlovok. Táto budova telekom bola naozaj veľmi dobre vybavená. Ak sa vám video z tejto zachovalej budovy páčilo, tak môžete podporte lajkom. Ak poznáte nejaké podobné, tak mi ich určite odporúčte. Ak si nový, klikaj na odber. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.